Tak to zhruba vyzerá môj DR. V roku 2018. Aktuálny. Proste tie kresby boli také, že... január. Február. Väčšinou vždy som si dala nejakú takú, že quote dovnútra. No a dovnútra som si proste namalovala niečo takéto, vždycky nejakú motivačnú. Vidno, že v marci som si veľa toho zapísala. Ja väčšinou DR používam hlavne v lete. Ale akože samozrejme otváram ho permanentne, pretože narodeniny, sviatky, čokoľvek, čo sa deje, musím mať o tom prehľad, ale aby ste mali teda prehľad o tom, ako vyzeral, dajme tomu, jún. Jún vyzeral takto. Vidíte, to žlté dni, 1, 2, 3, to boli 3 potenciálne dni, kedy som nemala čo na robote. Tento som bola v robote a tento tiež som niekde bola nakoniec, takže to bol jeden deň v júni, kedy som asi, ja neviem, žehlila prádlo z celého mesiaca, alebo prála, alebo čo. Tak neviem. Takže tak. No a môžete si všimnúť, že vtedy som keď tam robila TPP, no však to je jedno, tamto nejaký prehľadnejší mesiac, dajme tomu január, hej. Tak som si zaznačila, keď som vedela presne, kedy robím. To som mala dlhý, to som mala krátky týždeň, toto bol zás dlhý týždeň, krátky týždeň. Som sa tak dole pekne označila, čiže vždy hneď, keď sa ma niekto pýtal, môžeš, nemôžeš, videla som, že robím, nerobím, hej. Takže toto je zhruba veľkosť pol strany, hej, že a ja som sa rozhodla tento rok si vyrobiť tie strany, úplne ideme od nuly. Samozrejme, že mám nejaké pásky a také chujoviny, ale ideme od nuly. Po tieto strany ja som to lepila a toto, čo to drží, vidíte, to sú také, že 3 dierky a 3 dierky. Tento zakladač z internetu na Slovensku neexistuje, aby si si kúpil takýto papier. Tieto papiere tiež to som objednala cez internet, lenže oni došli naopak. Proste musel som ten vrch celý prelepovať, proste blbosti. Takže som sa rozhodla, boli som komplikácie, toto dole je zase voľný priestor, zbytočne, že si tie strany vyrobím úplne od začiatku, všetky, takže som si zobrala tvrdé papiere. Úplne jednoducho, tvrdé papiere mám. Hej, rok, má 12 mesiacov, tak to bude celý papier rozdelený na polovicu, to znamená, že potrebujeme aj 12 strán len na kalendár, hej. Plus, teda, čo si ja chcem dať dozadu, čo som si všetko pripravila. Takto som si nakreslila vizuál, ako by som zhruba chcela, aby vyzerali tie mesiace. A či sa mi to vôbec vôjde? No, vôjde sa mi 5. Niektoré sú, tuším, september a december 2019. Som si tiež toto preskúšovala kresliť, že nakoľko mi to vidie skoro. Všetky sú 5, okrem septembra a decembra, tie sú 6, lebo začínajú nedelou 1. a končia pondelkom. A tam proste je to už 6. riadok, to znamená, že tam toto som sa minulý rok na tomto dosť popadala, takže toto si treba pozrieť, ale čiže som vám to povedala, už sa netreba pozrieť. Wow. Takže september a december budú musieť byť tie štvorčeky menšie. A musí sa to celé rozratať na tú stranu. Ostatné mi vychádza 3x3 cm na tie strany, pekne mi to vyjde na 5 poschodí aj hore nápis. Chill. Že idem si nastrihať papiere na polovicu, vyďurkovať si tam tieto 3 a 3 diery po jednej, čo bude brutál podľa mňa zabijak, ale čo už. Bude vyzerať tá strana. Takýchto strán si vyrobím no aspoň z 15 papierov minimálne. Nech mám 30 takýchto strán. 24 miniem vlastne na kalendár a 6 mi zostane. Na tých 6 si môžeš dať akože vlastne čokoľvek chceš. Hej, ja som si napríklad skúšala. Toto je savings. Takto som to skúšala, ak by to mohlo, či by to vošlo. Som rozmýšľala ako na to, lebo samozrejme december nemám ani cent. Akože takýto, že odloženie je bokom na darčeky alebo ja neviem, na nejakú dovolenku. Rozhodla som sa teda, že si spravím takéto len emergency savings, ktorých sa nesmiem dotknúť. To znamená, že nemôžem dávať proste 200 eur mesačne, lebo proste jasne, že sa toho dotknem. Takže som sa rozhodla, že tam budem dávať 20 eur. Není to veľa peňazí.
ale budem vedieť, že sa tých proste peňazí, nebude to až tak strašne boliť, keď sa tam budem dávať. Nedoskiem sa tých peňazí, proste dám si na to obálku, do tej obálky si dám vždy tie peniaze, raz za mesiac, doby. No a dúfam, že to tak rok vyjde, lebo minulý rok by to teda nevyšlo. Budúci rok v decembri, tak to proste budem mať minimálne 220 eur, hej. Budem ich tam mať v obálke a teraz je tu Vianoce a je to celkom v pohode dosť peniazy na to kúpiť niekomu darček, máme proste hocikomu, chápete, že? A uvidíme, potom môžeme narysovať štvorčeky a ideme na to. Tak toto bude vyzerať. Idem to teraz vyrezať a použijem toto celé ako šablónu, aby som to musela rysovať na každý jeden mesiac, hej? Takže mi to stačilo narysovať raz. Takže všetky tieto štvorčeky som tu rysovala asi 2 hodiny. Možno aj 3. Ne, 2. Asi 2 hodiny, lebo som to proste chcela mať takto. Kľudne si to môžete vytlačiť na internete alebo jednou čiarou robiť. Ja som to chcela robiť ako štvorčeky. Idem napísať túto hore tie mesiace, že čo je čo. Nech sa to nepomotá. Takto nejak to vyzerá v procese vytlačenia posledných obrázkov a dekorácií a neviem sa dočkať, až keď to tu upracujem. Takže takto vyzerá môj diár. Všetko sa to podarilo. Som úplne spoko. Takto sú všetky mesiace. A ešte teda nakoniec, ja som dodala toto je to cvičenie, tie challenge. A toto sú tie savings, čo budem vlastne vyfarbovať, ale ešte si mi tu zostali nejaké strany, ktoré môžem použiť na čokoľvek, čo príde počas roka.